Počúvajte, a na budúce prídite viacerí, lebo dneska vás bolo málo. Čo keby sme sa do vás pustili? A hen toho obrnenca, keby sme zložili na zem, tak čo myslíte, čo by ste robili, keby sa posral na zemi? Na budúce to môžeme vyskúšať. A pôjde so zlomeným nosom domov. Príde tá doba, nebudete sa, príde tá doba. Bude. V sobotu ste mali na mále, od chuligánov. Príde vyúčtovanie, chlapi. A ono, veďte tomu, ste mali na mále. Raz to príde, nič netrvá väčšina, ani dobrá, ani zlo. A vám to zrátame všetko. Chlapci, snažte sa. Aj my vás máme radi. Niečo dokázali. Áno. Dneska ste nedokázali nič.